Minútu. Povedala, že to prerušia, no? Ja. To nie je veľké. Dobre. Už zahlasujú, môžete. Dámy a páni, vítajte na pôde Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Vyhlásenie pri príležitosti formálnej návštevy bude mať predseda vlády Robert Fico a následne minister školstva, vedy, výskumu a športu Tomáš Drucker. Pán premiér, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán minister, dámy a páni. Aj tu na pôde Ministerstva školstva chcem zablahoželať pánovi ministrovi, štátnym tajomníkom a ďalším vysokým funkcionárom k menovaniu do významných štátnych funkcií a želám im veľa zdravého rozumu, pretože školstvo na Slovensku vyžaduje predovšetkým zdravý rozum. Prvú operatívnu vec, ktorú sme riešili s pánom ministrom, je presun kompetencií z Ministerstva školstva, pretože podľa koaličnej dohody s účinnosťou od 1. januára 2024 vzniká nové ministerstvo pre cestovný ruch a pre šport. A preto bude treba vyvinúť enormné úsilie, aby bola kvalitne spracovaná novelizácia kompetenčného zákona, aby sme ju urýchlene predložili do Národnej rady a v skrátenom konaní schválili, pretože nepôjde iba o tento presun kompetencií. Pri viacerých stretnutiach som zdôraznil, že sme narazili na veľkú mieru dvojkolajnosti alebo trojkolajnosti pri riadení niektorých procesov a to je neefektívne, neúčelné. Ja chcem, aby na úrade vlády sme robili iba servis pre samotnú vládu. Ostatné ministerstva nech si preberú všetky a potrebné veci. S pánom ministrom a jeho tímom sme urobili taký krátky rez cez návrh tej časti programového vyhlásenia, ktorá sa dotýka práve školstva. Myslím si, že máme zhodu v základných veciach. Sú určité priority, ktoré pomenovávame veľmi jednoducho. Pri základných školách hovoríme o návrate k zdravému rozumu. Myslím, že si rozumieme, o čom všetci hovoríme. Ďalej chcem pripomenúť, že by som veľmi privítal, keby naše školstvo podstatne viac zohľadňovalo aj to, že táto krajina má nejaké tradície, štátne sviatky, pretože je zlé, ak máme jeden z najväčších počtov štátnych sviatkov v Európskej únii, ale vnímame ich iba ako dni voľna, ale nevnímame ich práve na posilňovanie nejakého, by som povedal, zdravého vlastenectva, sebavedomia. A v tomto duchu by školstvo mohlo zohrávať pomerne významnú úlohu. Pri stredných školách sa zhodneme s pánom ministrom, že musí dochádzať v ďalšej a ďalšej komunikácii s predstaviteľmi trhu práce. Je to prispôsobovanie tej ponuky, ktorú vieme dať zo stredného školstva potom našim firmám, zamestnávateľom. Stále vieme, že sú tam veľké disproporcie, ktoré nie sme schopní ani po dlhých rokoch odstrániť, ale možno, že ak raz odložíme taký záväz hanby, alebo teda ak odložíme nejakú mieru, že sa nebudeme obávať prijímať tie rozhodnutia, ktoré sú razantnejšie, tak sa môžeme ďalej posunúť. S pánom ministrom som veľmi otvorene hovoril o vysokých školách, kde bohužiaľ musím konštatovať, že sme sa dostali do stavu, kedy študujú ľudia na vysokých školách nie preto, aby potom v živote robili to, čo študovali, ale študujú predovšetkým preto, aby mali papier. A z tých papierov sa potom uchádzajú o zamestnanie, ktoré je často podmienené práve kvalifikačným predpokladom, že musí mať vysokoškolské vzdelanie prvého alebo druhého stupňa. Možno by tu bola cesta, a pán minister ju naznačil, a je aj navrhnutá ako jeden z podkladov do programu vyhlásenia vlády, že by sme sa pozreli na kvalifikačné predpoklady, že tam, kde stačí kvalitné stredoškolské vzdelanie, nebude treba za každú cenu mať bakalára alebo magistra. Ďalej platí, že sa musíme pozrieť na spôsob príjmania študentov zo stredných škôl na vysoké školy. Ja si nemyslím, že vysoké školy sú určené pre štvorkárov. Ja si nemyslím, že na vysoké školy má mať človek právo sa dostať, len preto, že ide a tam nie sú žiadne príjmačky, a v tom je na vysokej škole.
To sú veci, ktoré nás postavia pred pomerne vážne, citlivé rozhodnutia vo vzťahu k verejnosti. Ale máme nejaký objem peňazí a vieme, že sme v situácii, kedy sa tieto peniaze nedajú ani napúknuť, ani vymyslieť, tak musí byť úlohou ministra školstva, aby boli tieto peniaze čo najefektívnejšie použité. V prípade vysokých škôl bude mať určite záujem podporiť viac vedu výskum, ja tomu rozumiem všetkému, ale súčasne ho budem žiadať, aby sa pozeral takými racionálnymi očami, že či potrebujeme toľko rôznych špecializácií vysokých škôl, ktoré tu máme. To sú často stovky tisíce študentov, ktorí robia len preto, lebo budú mať diplom zo školy a potom budú robiť niečo úplne iné len preto, že ten papier potrebujú, aby sa mohli stať nejakým úradníkom na nejakej inštitúcii štátneho charakteru alebo samosprávneho charakteru. Dámy a páni, školstvo vždy bolo rezortom, ktorý bol sledovaný. Chcem požiadať pána ministra, aby využil všetky možnosti z plánu obnovy z európskych fondov. Tu už skončili preteky, ako to bývalo niekedy v minulosti, že v týchto pretekoch sa cítil víťazom každý, kto na začiatok získal strašne veľa peňazí pri rozdeľovaní. A potom, keď došlo k záverečnému období a bolo treba vyúčtovať, čo bolo minuté, tak chodili za mnou a prosili ma, aby som tie peniaze im zobral a preložil na iné rezorty. Urobme to teraz. Pán minister, odo mňa budeš mať plnú podporu. Ak sa budú dať použiť zdroje z iných fondov, ktoré nie sú dnes priamo určené pre školstvo, ale budú sa dať použiť na rekonštrukciu škôl, na modernizáciu, na digitalizáciu a na všetko ostatné, tak túto podporu budeš mať, pretože našim cieľom musí byť peniaze míňať tak, aby sa lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie na Slovensku žilo. Do ďalších detailov žiaľ nemôžem ísť, pretože sme v štádiu rozpracovanosti a bola ešte jedna krátka téma, tá sa týkala poškodených škôl a vôbec poškodenej infraštruktúry, vrátane súkromných domov, zemetrasením v mnohých dedinách na východnom Slovensku. My dnes na vláde budeme, pán minister, schvaľovať prvú sumu peňazí z rezervy, ktorá je určená predovšetkým na najakutnejšie veci, ktoré sú tam. Som rád, že v rámci plánu obnovy mi prislúbili, že sa pokúsia nájsť takú modifikáciu, ktorá by umožnila zaradiť poškodené domy do výzvy týkajúcej sa obnovy domov, teda že poškodený dom by mohol byť rekonštruovaný alebo mohol byť zafinancovaný z plánu obnovy. A rovnako ďakujem pekne, pán minister, za informáciu, ktorú si mi dal, že už nejaké 100 000 eur išli aj z ministerstva školstva, pretože vidíme tu poškodené zariadenia, či sú to základné školy, či sú to materské školy a podobne, lebo viete, hovoríme o obciach, tam sú len školy tohto typu, pretože mesta a obce majú kompetencie nad týmto druhom škôl. Dohromady to vyzerá byť na 60 poškodených zariadení tohto typu. Dotýka sa to 12 411 študentov, preto vítam, že prvých niekoľko 100 000 už vyšlo. Pokiaľ budú možnosti, pán minister, treba v tom pokračovať, ale opakujem, dnes urobíme taký prvý vážnejší rez a budem čakať ešte na informáciu od pána podpredsedu vlády Kmeca, že či teda je možné alebo nie je možné použiť aj zdroje z plánu obnovy. Pán minister, ešte raz držím tebe aj tvojmu týmu palce. Ťažký rezort, nakoniec ktorý rezort ťažký nie je, ale ako hovorím niekedy trošku tak nadľahčenie, predsa máme to, čo sme chceli. Chceli sme vládnuť, tak sa sťažovať. Ďakujem pekne, pán predseda vlády, dámy a páni. Ja len veľmi krátko poviem, že informoval som pána predsedu vlády o prípravách programu vyhlásenia vlády. Ste informovaní, že už sme nejakú prvú verziu predkladali. Informoval som ho o priebežných mojich pracovných rokovaniach so všetkými zástupcami v sektore, či už ide o zástupcov zamestnancov, zamestnávateľov, teda jednotlivých asociácií základných stredných škôl, ale aj zástupcov zamestnávateľského sektora, na to, aby som s nimi prekomunikoval tie zámery. Informoval som pána predsedu vlády aj o pohľade a revízii na plán obnovy a takisto európske finančné prostriedky, eurofondy. Diskutovali sme o niektorých veciach, o ktorých vás práve informoval. Myslím si, že v priebehu následujúcich týždňov budeme potom, ako sa zhodneme na celkom programu vyhlásenia vlády, informovať aj verejnosť o tom. Toľko za mňa. Ďakujem veľmi pekne.
My vám ďakujeme za účasť a prajeme ešte.